Malé upozornenie. Pri týchto mojich let's playoch sa dá skvelé Vítaj vás pri prvom let's play na horror hry. Toto je hra 1916, pri ktorej sa ako ste mohli počuť extrémne poseriem a ja sa tu bojím a pravdu povedať a neviem o čo ide. Mám to pustené na celej obrazovke, zase nejaká lampička, nedá sa asi, ne? Mám to pustené na celej obrazovke, jak ja bulo a práve sa teraz prechádzame niekde. Čo tu je? To viem zobrať? Neviem to zobrať. Dobre, nevadí, ideme ďalej. Po nejakej zákupe, lebo čo to je? No, temná ulička. Takže naspäť. Ďalšia ulička. Takže ideme sem. Bola, čo tam bolo? Prečo to šumí jak Slenderovi? Prečo? Ahoj. Oj. Čo je? Poď, chyť ma za ruku. Chyťme sa za ruky. Yeah. Káde mám ísť? Idem doľava. Čo tam svíti? To je voda? Počkaj, cedulka. Výborne. Ideme sem. What the fuck? Čo to je? Čo nás zranilo? Zase nás čo zráňa. Utekaj, utíkej, Foreste. Vieš, dáme to. Dá fuk. No, aj to tam. Tata. Musím nájsť rebrík, ideme druhé kolo. Utekaj. Pome, pravá ľava, pome, utekaj, čo si zač. Si jaká padávka, pome. Dáme. Poď. No tak. Hansi. Čakaj. Hansi, utekaj. Hansi. No poď, Hansi. Utekaj. Pome. Ulička. Pome. Čo tam bolo? Utekaj. Hansi. Utíkej. Ne. Špatná cesta. Hansi. Poď. Počkaj, tady to. Utíkej. Poď, Hansi. Dáme to. Nájdeme to. Random. 6. Do lidi! What the fuck, jak som sa ťa zlakol, ty idiot! Ty vole! Čo to je, kurňa? Ne, nehaj ma, ja som kamarát, ne, prosím, ne! Do prčic! Ešte žijem! Ne! Prosím, ne! Oh shit! Dámy a páni, na toto som sa dal. Nevadí, nájdeme mi to rebrík, my to dáme! Pokus číslo 3. My to dáme. Budeme utekať, čo to dá. My to dáme. Šadafaka. Čo to je? Kurňa, čo to je za psa? To je Bernardín. Áno, Bernardín to bol. Ja v tom verím, že to bol Bernardín. Áno, Bernardín. Taký Bernardín je pekný pes. Fakt, ako Bernardíni sú pekní psi. Dáme to. Ja sa tam bojím ísť. Ne, ale on ma zabije. Čo mi spravíš? Ahoj, poraď ma, počúvam. Čo mám spraviť? Tam je ten zlý pes. Tam je zlý pes. Bu. Ble. Da fuk lagi? Prečo mi to laglo? No tak, lagi? Pome. Ne. Choď preč, ja som kamoš. Ja ti dám ti cigarety. Ty kokco. Pome, nevadí, ideme znova. Pokus číslo 4. Nájsť rebrík. No tak, rebrík, kde si? Mapa? Mapa, není mapa, nič. Cesta? Nová cesta? Rebrík nikde, dobre. Ale prečo to furt tam prebehne? Však jak sa tam mám dostať? Tam to prebehne. Kurňa.
A chill. Poraď mi, Hansi. Nie, toto bude Ludvík, poraď. Ludvík. Zjedol to špagety. Čo mám robiť? Špagety boli otrávené, alebo čo mám robiť? Ludvík, poraď. Ludvík neporadil. Tam to bude. Ja tomu verím, ale kde mám ísť? Mami. Tam je rebrík. Bu. Nevidíš, nechytíš. Dobre, kade. Dobre, na náhodu. Pome. Dobre, potom pôjdem doľava. Druhá cesta bude doľava. Utíkej. No tak, nie, nevidím. Utíkej. Dobre, idem doprava. Potom idem rovno. Nie. Hajzel, zabil ma. Jo, nájdi ten rebrík. Ale kde má byť ten rebrík? Čak mi nič nepovíš, nájdi rebrík, no. Nájdi rebrík. No tak pomeň, nájdeme rebrík. Teraz pôjdem rovno. Jak mám osrať? Nemám zbranie, nič. Klikám, ale nič to nemá. Čak, ty kokso. To nebol. Jaké dosky. Tu moje pekné dosky. A či ľud. On má určite Mustang, ja chlapci. Ja tomu verím. Nechytíš. Bu. Lagi. Prosím, ne. Nezabil ma. Dobre. Idem stále. Ideme tady to. Utíkaj. Čau, chlape. Jak sa máš? Čes práce, robote, pokoj. Poď. No, si zranený. Ne, už nemôžeš. Máš problémy. Utekaj. Nedá ťa. Nezabije. Verím ti. Ne. Ty kokso. Toto sa nedá prejsť, ľudia. Toto. Fakt ako, jak mám toto prejsť? Krúci písek, Himmel, Herrgott. Však, ty kokso. Idem po týchto zákopoch a to nič. To proste nič. Ja som hovoril. Cesta. Dobre, to je tá slepá ulička. Ja som hovoril, zase lagi. Ja som hovoril, že pri týchto hrách sa dá skvele posrať. Máte sračku, alebo babetka majú sračku. Ukážte svojmu malému bratovi. On sa posere hneď. Výborná reklama. Ideme ďalej. Tak. Nebudem to hrať moc dlho, aspoň taký 15 minút, lebo je to prvý let's play a budem musieť ísť už, a ne ešte, tam idem. Bu. Ako mám zabiť? Ja nechci. Ja budem hodnej. Ja nevidím, dobre, vidím. Poďme rovno. Vidím tam volačo, vidím cestu, ulička, rovno. Ne. Jak ho mám osrať? Ale máš pekné ruky, fakt pekné nechty, ako taký, no to je skôr jak Minecrafte toto, fakt ako tvorcovia si dali plácu na tejto hre. Poďme, kde si? Ľudo, kde si? Ľudo, priznaj sa, kde si? Ľudo. Toto je jaká taká odbočka, že? O 50 metrov odbočte vpravo, poprosím. Odbočte vpravo. Prepáčte, pardon, lagi. Seklo to. Navigácia sa lokalizuje. Dobre. Dámy a páni, ideme. Pravo. Ľudo, poraď. Ľudo, poraď. F-ko, nastúpime. G-čko, H-čko, Jačko, Kelko, M-ko, N, P, B, P, C, P, celé C, P-učko tu vymenujem. Ľudo, poraď. No tak Ľudo, poraď. Ľudo, poraď mi, Ľudo, poraď, please, Ľudo. Dobre, tak nič, serem na teba. Ale tie greše si mohol odpustiť ako...
Dobre, neviem. Poser sa! To je jaký pes? To je Bernardín, dámy a páni. Ne, prosím, ne, zľutuj sa. Ne, ja mám doma psa a mačku, a kohúta, a sliepku, ale tie kačice to neprežijú. Kačice to neprežijú. Ne, prosím, táto rana ma zabije. Verím, čo, že ma Kruci písek. Ale jak sa k nemu mám dostať? Toto svet nevidel, dámy a páni. Toto fakt sa nedá tomu dostať. Nijak, fakt nijak. 11 minút a ja furt neviem, čo mám robiť. Vidíme, tento jeden diel bude naviazaných časti, lebo človeka to zabíja. A to mám na celé obrazovke. Komplet celá obrazovka. Dobre, takže o 50 metrov odbočte vpravo, prosím. Takže ideme. Utekáme, pekne utekáme. Dobre? Špatná ulička. Vráťte sa. Počkaj, kade mám ísť? Tu je. Ideme sem. Kade si došiel? Ľuďo. Tam si došiel. Odtiaľ si došiel. Ľuďo, to nie je cesta, kuriňa. Dobre. Ideme tam ešte dvakrát a potom už to fakt ukončím, lebo ma ľudo zabije. Bla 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 bla. Mňau. Ľudo, poraď. Poraď, ľudo. Ja nevidím, som slepý. Onemel som. Babka, ne, prosím, ne. Dobre, ešte dvakrát. To dáš. Gameboy, to dáš. Som Gameboy. Gameboy. Bude Gameboy, áno, bude Gameboy. Takže Gameboy to dá. Takže utekáme. Stále utekáme. Neviem, či to zdá také lagujúce, ale má to 12 FPS, tak ja neviem, no. Neviem, či to bude lagujúce, alebo nie, ale tak dá sa to vydržať. Potom tak tá chôň sa to tak neutralizuje. Dobre. Dobre. Takže. Ludo, ne, Ludo, ne, prosím, ne, Ludo, ne. Ja nechci. Fuj to. Ludo, ne, Ludo, ne, ty si jak ten Tyrannosaurus Rex. Ludo, počúvaj, dám ti egreš všetky. Mám 5 egrešu. Kurňa. Kdy se daží, tak se daží. Kurňa. Výborne, ideme ďalej. Posledný krát, dámy a páni, fakt, táto hra človeka dokáže vynervovať psychicky aj fyzicky. Tak ma boli ukazovák, furt mám na Včku, si inak sa nedá, len Včko. Nevadí, ideme ďalej. O 50 metrov odbočte vpravo, prosím. Nevadí, ideme. Utekáme, odbočte, pozerám. Ludo, mám poslednú šancu, Ludo. Prosím ťa. Chytím ťa. Ty nemáš nohy? Na dešti bol. Zás bol na cibule. Kde? Povedz mi. Kade mám ísť? Povedz mi, lebo tá príšera ma zežere. Ja ako fakt nevím. Ludo, počuješ? Dobre, Ludo nepočuje. Kade, ale jak sa tam mám dostať? Ale tam svíti slnko a to je tma. Dobre, takže posledný jak. 4. alebo 5. jak v tejto hre. Nevadí, ideme. A je to dýchať. Počkajte. Ja si zapnem aj troška zvuk. Ale to bude troška menšie odzvena, nevadí, poďme. Dick, ty nemáš aj zvuk? Ne. To dáš. No tak to dáš. Ne, prosím. Mení smer. Do prčí. OK.
Dámy a páni, ja sa s vami... Počkaj, ja sa aj dozadu. Ne, nedá. Čo on sa dá utekať? Oh shit. Dobre, dámy a páni, takže dáme ešte jeden pokus. Keďže sa dá utekať, aj to troška tak bude lagovať, ale my tomu utečeme. My ti utečeme, na nás nemáš. A to je Slenderovi, počkajte. To dievčatko zo Slendera ho nadíva. Chápem, áno. Chápem, nadíva ťa. Áno, chápem. Chápeme ťa všetci ťa chápeme, úprimne ťa chápeme všetci. Dobre, tak. Dobre, takže dámy a páni, ideme. Lagi. Dobre, pár lagi, ale posledné lagi. A či fakt už keď ma zabije, to sa už sere na to. Pome, utíkej, utíkaj, škatula, pozor. Ne. Lagi, kurňa, lagi. Ne, kurňa, chytil ma, už ma má. Kde sme? Kde som? Lucia. Kde som? Slepá ulička. Ne. No tak, ja to dám. Na. Dobre, dámy a páni, takže ďakujem, že ste pozreli toto video. Lúči sa s vami ja, Gameboy. A vidíme sa pri ďalšej zrušujúcej horor hre, čo bude, ak sa mi podarí stiahnuť, ale dúfam, že bude. Ale ne. Dobre, dáme to. Keď nebude hra The Corridor Alpha 1.0, lebo je len Alpha, tak bude Inside, alebo Hide, alebo iná horohra v domčeku, alebo si dáme horor hru presne tu, alebo dáme Slendera, alebo Survivors, alebo Diamond, čo všetci viete, Google a sa si natáčali, čiže nájdem nejakého spoluhráča do hry a budeme spolu hrať, čiže ja sa s vami lúčim, je to dokonca už 18 minút, čo som fakt nechcel, ani sám som myslel, že to bude nejakých 10 minút, lebo nás veľakrát zabijú, ale keď táto horor hra je brutálna na psychiku, čiže tak preto sa s vami lúčim, lebo zvoní, takže čaute.